Takže čaute, je 10 hodín a prišli sme akurát na hotel. Teda je to apartman, máme tu telku, brutálna izba. Sestra bude tam osobitne, ja budem tu. Ideme sa zložiť teraz. Počkajte chvíľu. Nemôžem vám rozprávať, lebo títo sú ešte u nás. A tu máme vedľa ďalšiu izbu, to mám riadne po schodove. Tu máme oné, záchod, teda, tu je kúpeľňa, vidíte, všetko, tu je skriňa. Tu je dole. Čau, Nela. Handelka, die Sammlung. Wifi mám? Isto je Wifi. Aha, tu máme balkón. Dobre. Oh. Máme kúlový balkón. Tam je sestra. Joj, tu je veľa snehu, ty kokos. Oni tu majú toľko snehu. Pozrite, aký dlhý balkón. Všetko kúlové. A v poslednej dobe mám taký panický strach z výšok. Ale vidno tú ulicu celú. A sme nachádzame sa vo Viedni, keby niekto nevedel. A ja sa tu idem šmýkať. Máme plno snežiku, ty kokos, tu je pokokot snehu. A ideme si hodiť jednu hore, vonka. Puf. Dobre. Takže ja sa s vami dneska lúčim a zajtra už odlietame. Takže sa vidíme potom. Takže čaute.